počte. Na úvod by som mal asi povedať jednu závažnú informáciu. Vyzberalo sa pod petíciu, ale elektronickú petíciu sa vyberalo niečo cez 4000 podpisov. Avšak z mesta mi prišla odpoveď, že túto petíciu nemôžu uznať ako petíciu, ale len ako bežný občiansky podnet, nakoľko stránka petície.com vlastne neobsahuje všetky právne náležitosti, to znamená, nedá sa odtiaľ vyťahnuť mail, nedá sa odtiaľ vyťahnuť dátum narodenia, takže vlastne je to len bežný občiansky podnet. Čo vlastne v podstate chápem. Preto sme boli nútení vlastne pustiť dnes tlačenú formu petície, ktorú ste už mnohí podpísali, ak nie, tak ešte tu koluje. A ďalej vám by som len chcel povedať nejaké informácie, ktoré sa udiali od posledného verejného zhromaždenia. Takže na poslednom zhromaždení bolo asi približne toľko ľudí, čo dnes, možno niečo viac. Aj táto hrstka však stačila na to, aby vlastne sa investori stiahli a nezaradili ten svoj bod, ktorý chceli zaradiť do programu Mestského zastupiteľstva. Investori síce tvrdia niečo iné, že vraj sú počudovaní, prečo bol ten bod stiahnutý z programu Mestského zastupiteľstva, ale to však vôbec nie je pravda. Pravda je tá, že naozaj sa zlakli z občianskeho tlaku. Aj keď takéto hrsky, ale vidieť, stačí to. Ďalej, koncom mája primátor Peter Bročka zorganizoval takú verejnú diskusiu na mestskom zastupiteľstve s občanmi, kde sa vlastne vysvetlila tá celá situácia, ako to vzniklo, kto za to môže, kto za to nemôže, kto čo podpísal, kto čo nepodpísal. A mali sme prvotné informácie už počas prvého protestu, teda, že ten investičný plán bol schválený už od roku 1993, čo sa vlastne potvrdilo aj na tej verejnej diskusii. Avšak šokujúca informácia pre mňa bola, že ten investičný plán nebol schválený len na tom kúsku, kde sa teraz vlastne stavia, ale má byť vlastne zastavené celé pole za traťou. To bolo pre mňa vážne, šokujúce, aby sa na našej úrodnej pôde postavili nejaké budovy a aby vlastne sa z toho spravila obytná štvrť. Je to vlastne naša úrodná pôda a keď sa zbavujeme úrodnej pôdy, tak sa vlastne prestávame byť sebestační. Ja neviem, budeme potom čo jesť. Neviem, čo budeme jesť naozaj. No asi tak odpad, ako teraz zavážame. Vlastne čo budeme naozaj jesť, neviem. A potom to vlastne sa ten územný plán menil podľa toho, koľko bolo vlastne vlastníkov na tých daných pozemkoch. Až sa to vykryštalizovalo do tejto podoby, že vlastne sú len dvaja vlastníci celej tej oblasti. A keďže doteraz boli tí vlastníci rozdrobení, tak vlastne investori nemohli dosiahnuť svoj zámer. Až teraz, keď sa vlastne všetko poskupovalo, skupili to dvaja vlastníci, pôda sa scelila a teraz si môžu už na tej pôde veselo bačovať. Takže odpredajú, alebo teda výstavbe tej obytnej štvrte zrejme nejako nezabránime, je to už schválené od roku 1993. Čo však môžeme urobiť, to je zabrániť výstave polyfunkčného domu, ktorý vlastne aj na dnešnom zastupiteľstve sa môže prejednávať, ale aj nemusí. Všetko záleží, či investori vystúpia, nevystúpia. Zatiaľ nevystúpili, nie je to zaradené ani do programu. Avšak môžu to urobiť v bode programu rôzne. Takže uvidíme, dúfajme, že to dobre dopadne. To len tak skrátke na úvod. Ja by som predal slovo ďalším rečníkom. Ako prvý je Vladimír Rečko. Ďakujem za slovo. Povedzme si, ale priatelia, prečo vznikol tento problém? Kedy vznikol tento problém? Tu Rado vám povedal od 93. čiže 22 rokov vyše. Si potajomky vlastne oni schvaľujú také zákony, vlastne o nás bez nás, hej? Boli tam schválená zmena územného plánu, je tam oni nejakých 220 domov asi dneska postavených, čo viem, mám informáciu, že by malo byť postavených ďalších 400 domov, áno, plus vlastne tá polyfunkčná budova alebo nejaká tá obchodná budova, hej. Neviem ako
vás, ale u mňa je Kamenáč jednoznačne zelená oddychová zóna, také plúco nášho mesta. A keď toto si necháme zničiť, tak potom ja neviem, kam pôjdeme si oddychnúť alebo niečo, lebo už keď sa tady previezete smerom do Bieleho kostola, už pomaličky si tam chystajú cestičku, je tam nachystaná, áno. Dneska som bol na tom zastupiteľstva, má sa tam robiť nejaký cyklochodník, obnovovať nejaké osvetlenie, tam sa dohadovali, že či tá cyklotrasa pôjde vlastne okrajovo, ale tí, čo ste domáci, poznáte, že tá ešte v strednom toho lesoparku je taký chodník, áno. Tam, že sa zase nedá spraviť osvetlenie, potom tam vystúpil nejaký poslanec Hlada, ktorý vlastne navrhol, že tá cena nejakých 80 € na ten meter, že je vysoká na tú opravu, tam to bolo zamietnuté, ten jeho návrh, tak mne sa to zdá všetko také dosť nejasné a doteraz, ako povedal Radovan, tí investori nevystúpili, je tam tá 60-dňová lehota, dneska končí vlastne tá 60-dňová lehota, tak uvidíme, či tí investori vystúpia, ale uvidíme, či tento tlak bude stačiť. Som trošku sklamaný, že tých ľudí tu je málo, lebo ako povedal Radovan, 4000 ľudí podpísalo petíciu a je nás tu asi 40. Takže nebuďme ľahostajní našej budúcnosti, lebo po nás tu zostanú naše deti a to, čo my dneska vybojujeme alebo nevybojujeme, tak to im aj zanecháme. Ešte dodal. Ja si myslím, že stačilo, aby títo poslanci, lebo vidíme, tento primátor to zamietol, ale tá dvojtretinová väčšina poslancov ho môže vetovať a v tomto prípade potrebuje aj našu podporu a vlastne treba vyvíjať takýto tlak, lebo aby aj my sme ukázali, že my sme tu a že ten Kamenáč si nedáme. To by bolo asi tak všetko. Ďakujem. Ďakujem Vladimírovi. Teraz by som poprosil Jozefa Rybku, aby povedal pár slov. Dobrý deň, milí priatelia. Takže som rád, že ste prišli, ak je len v takejto hrstke, ale možno to zase bude stačiť na to, aby teda investori od tohto kroku upustili. Pôda je jednou z vecí, ktorá nám zostala po 89., ktorú ešte úplne nerozkradli. A musíme tomu zabrániť, aby sa tomu tak nestalo. Pán primátor Bročka teda vetoval túto vec od investorov a dúfam, že sa nezlakne, že ten nátlak na neho sa nebude stupňovať a že nepovolí od toho, čo slúbil občanom, to, že nepovolí stavu tohto polyfunkčného domu. Ja som povedal minule jednu vec a poviem aj teraz. Nemuseli by sme tu stáť, keby zvíťazil zdravý sedliacky rozum nad záujmom korporácií a nad záujmom chuťou po peniazoch. Naozaj, ako Rado povedal, neviem, čo budeme jesť. Ak tým ľuďom bude chutiť nejaký cement, čo tam zostane, potom tak si to kľudne môžu dať. Dovážame tu veľa potravín, nie sme sebestačná krajina a aj napriek tomu máme tu lesy, ktoré sa nám tu vyrubujú. Máme tu pôdu, ktorá sa predáva na výstavbu takýchto nezmyselných vecí. Keďže si zoberte, že tu v Trnave máme tu celý komplex obchodných domov, rôznych predajní a v takomto krásnom mieste, kde by sa naozaj mohli ľudia vyventilovať, mohli by relaxovať, chodiť so svojimi rodinami, tak oni chcú postaviť niečo, čo by zrušilo túto pozitívnu energiu, ktorá tam teraz je. Čiže ja dúfam, že toto všetko, čo sa tu teraz deje, prestane, že sa ľudia zobudia a že naozaj pôjdeme bojovať za záujmy Slovenska, pretože ak nie, tak to dopadne veľmi zle. Preto vám odkazujem, ľudia, zobuďte sa, pridajte sa k nám a poďme bojovať za záujmy Slovenska. Ďakujem. Ďakujem Jozefovi a teraz som poprosil Petra Habalu.
Rado. Ja som to rečil už minule, ale bude to isté. Ďakujem, že ste prišli, že sa zaujímate, čo sa tu deje. Možno sa to dneska nebude prerukovať, takže poslanci sa znova možno zlaknú. Hej, tí, čo by chceli zahlasovať za, nebudú hlasovať za. Určite už ten územný plán nejak extra neovplyvníme, keďže je schválený, ale môžeme tu príjmeť poslancov, aby rozmýšľali, že aby poratovali to, čo sa ešte poratovať dá. Takže ďakujem pekne, že ste prišli a verím, že aj poslanci vás vidia. Ďakujem Petrovi. Vladimír by chcel ešte niečo dodať, tak dávam slovo. Ja len doplním túto týchto rečníkov. To, že my sme dneska tu, to je ich vizitka, hej? My sme im dali naše hlasy vo voľbách, dneska tam sedia, 2/3 z nich je zapredaných, vidíme, lebo nepodporia primátora v tomto, aby vlastne sa tej výstave zabránilo. A je asi fakt na nás, aby my sme ten tlak na nich vyvíjali. A my sme sa s Radovanom včera dohodli na takom stretnutí krátkom, že budeme vyvíjať aj ďalšie aktivity, keď treba, pre toto mesto, lebo vidíme, že inak to asi nepôjde. Ďakujem Vladimírovi, áno, potvrdzujem jeho slova, takže keď sa znovu bude niečo diať nekalé v Trnave, tak samozrejme nebudeme mlčať. Teraz by som chcel poprosiť Janku Repčakovú. Ďakujem Radovanovi, prajem vám všetkým krásny, pekný, slnečný deň. Nie som síce Trnavčanka, bývam dosť ďaleko od Trnavy, ale veľmi rada sem chodievam a zoparkrát som na Kamenáči bola. Prisťahovala som sa sem z Bratislavy zhruba pred vyše 20 rokmi a keďže niekedy si človek potrebuje ísť oddychnúť od práce, od stresu, kde hľadať nejaký normálny kút? Kúsok prírody, kúsok trávy, kde si človek môže lahnúť, počúvať vodu, počúvať vtáky, pozerať sa na východ slnka, vidieť ryby, ukázať to svojim deťom, svojim vnukom. Uvedomujeme si vlastne, čo nám chcú vziať. Teraz tu stojím medzi vami na tomto námestí. Kopec ľudí z vás nepoznám. Dívam sa napravo, dívam sa naľavo. Je tu spústa ľudí, ktorí tu sedia na pešej zóne, ktorí sa ani nepostavili pri našej štátnej hymne a ktorí sa tvária, že sa ich to netýka. Ľudia, vás sa to týka. Týka sa to vašich detí a vašich vnúčat. To skutočne chcete vodiť svoje deti a svoje vnúčatá namiesto do prírody, do detských kútikov v nákupných centrách? Naozaj chcete, aby vaše deti takto žili? Aby namiesto živej kravy poznali len to, že McDonald z tej kravy robí hamburgery? Neviem si predstaviť proste takéto život, pretože mňa ho moji rodičia naučili žiť ináč. Ja mám 2 matky a mám 2 otcov, teda už nemám. Už mám len jednu a jedného. Moja biologická matka už zomrela, môj biologický otec takisto. Ale za druhého otca považujem Boha, ktorý stvoril túto krásnu planetu a túto zem, ktorý nám ju dal, ale dal nám s ňou aj svoj záväzok, aby sme pre ňu žili, aby sme ju zveľaďovali, pretože naši predkovia nám ju zanechali a my by sme ju mali takú zanechať našim deťom. Mojou druhou matkou je matka príroda. My nie sme pánmi tvorstva, my sme proste súčasťou tej prírody. Nemáme väčšie práva ako zvieratá, ako chránené vtáky, ktoré na Kamenáči žijú. Keď si toto všetko zničíme, ako raz budú žiť naše deti? Ako budú žiť naši vnúci? Ďakujem. A teraz, keby ste chceli niekto vystúpiť a povedať svoj názor na danú situáciu, ľudne, nech sa páči, môžete vystúpiť, povedať, čo len chcete. Takže tento proces zase bude veľmi krátky, asi dúfam, že taký krátky bude aj zastupiteľstvo, čiže investori svoj plán neprednesú. Takže ja tento krátky protest, mini protest asi ukončím. Našou štátnou hymnou, tentokrát však celou. To znamená všetky 4 slohy.
Takže ja vám chcem poďakovať za dnešnú účasť. Ešte by som doplnil, že dúfam, že aj keď sa tá petícia v tlačenej forme začala, tak dúfam, že nebude vôbec potrebná a investori svoj plán prehodnotia. A keď neprehodnotia, tak dúfam, že nás podržia naši poslanci a pán primátor. Ďakujem vám za účasť, aj keď skromnejšiu, a rozpúšťam týmto toto zhromaždenie.